Do neba siahle štíty vysokých Tatier. Údolia popredkávané žblnkotajúcimi riavami, lesy sršiace omamnou vôňou ihličia. Krajina v objatí hôr, histórie, kultúry, rozmanitých služieb a v neposlednom rade aj turizmu a mnohostranného športového vyžitia. Práve do tohto čarokrásneho prostredia je vsadená podtatranská obec Štôla. Dialničného ťahu smerujúceho od Popradu k Tatranskej Štrbe odbočujeme k nedozierným Tatranským štítom. Pred nami sa vynára sťaby geniálnym umelcom vytvorený tunel, otvárajúci vstup do podmanivých krás Tatranskej prírody. Po nepatrnú chvíľku prechádzame obcov Mengusovce, aby sme sa v zápäti ocitli v cieli našej cesty, ktorým je históriou opradená obec Štôla. Zastavte sa aj vy, spolu s nami, v tejto krajine snov. Vdýchnime atmosféru pokoja a romantických pohľadov, civilizáciou nepoškvrnenej panorámy lesov, hôr a údolí. Zastavme na chvíľu čas, aby sme v lone prírody a hrejivého srdca Tatrancov pokriali. Obec Štôla vznikla na mieste niekdajšieho benediktínskeho kláštora, ktorý bol postavený v roku 1314. Benediktíni sa starali o duchovné potreby obyvateľov neďalekého Gerlachova, Batizoviec a Mengusoviec. Súčasťou kláštora bol aj priestranný kostol so stĺporadím. Kláštor však v roku 1436 vyhorel a v roku 1526 ho dali Mariásovci rozobrať. Z jeho časti vystávali v Batizovciach starý horný kaštieľ a pôvodne evanielickú, dnes katolícku faru. Niektoré časti sa našli v roku 2000 pri rekonštrukcii domu číslo 67. Umiestnené sú na obecnom úrade a pri vojenskom cintoríne. Do dnešných čias svojmu účelu slúži najstaršia kultúrno-historická pamiatka Štôly, evanjelický kostol, ktorý bol do súčasnej podoby zrenovovaný v roku 1871. Jeho vnútorné priestory dýchajú atmosférou pokoja a pokory. Za zvukov starobilého orgánu môžeme vnímať podmanivú krásu oltára, umne vypracovanej kazateľnice, presvietenej krstelnice, či nespočetného radu ďalších umeleckých predmetov. Medzi najstaršie patrí oltárny obraz od známeho maliara Petra Bohúňa, pochádzajúci z roku 1869. Štôla bola pod Danskou Mariásiovskou obcou. Pôvodní obyvatelia boli sedliaci. Tí, ktorých poľnohospodárstvo nestačilo uživiť, využívali príležitostné práce a furmanky v lesoch. Niektorí odchádzali za slúžky a sluhov do nedalekých väčších obcí, iní si prácu nachádzali v zahraničí, najmä v Spojených štátoch amerických. V čase vyhotovenia prvej katastrálnej mapy v roku 1869 mala obec iba 24 domov, ktorých bývalo 216 obyvateľov. V dedinke však bola aj škola, mlyn a pastierňa. Terajšie námestíčko, alebo ak chceme, stará časť obce má od tej pôvodnej veru ďaleko. Zachovala sa iba romantická zvonica a niekoľko zrekonštruovaných starších domov. Pôvodné domy boli zrubové drevenice, ktoré spravidla obývali 4 alebo 2 rodiny. Súčasťou každého gazdovského domu boli aj hospodárske budovy, maštaľ, stodola, počop a hlemajs.
Život v niektorých štôlskych dreveniciach dodnes nevyhasol. Až do vzniku prvej Československej republiky patrila štôla medzi malé, zabudnuté gazdovské dedinky. Po roku 1920 začali štôlu objavovať milovníci hôr, a to najmä z Čiech a Moravy. Patrili k ním také významné osobnosti, ako napríklad profesor Plicka, Kryžan, Šulc či Kafenda, ktorí si v štôle postavili zrubové domy. Jednou z najvýznamnejších osobností pôsobiacich v 20. storočí priamo v obci Štôla bol významný český maliar Jozef Oleksa. Veľmi ho zaujal život prostého tatranského ľudu, jeho zvyky, kroj. Zoznámil sa a zrástol so štôlskými občanmi, ktorí mu ochotne pomáhali. Jeho obrazy s tatranskou tématikou boli na Slovensku prvýkrát vystavené v roku 1960. Okienkom nazeráme do ateliéru pána Miroslava Jurča, ktorý v začatej práci Jozefa Oleksu pokračuje. Pohľadom na jeho plátna sa môžeme ponoriť do nevyčerpateľnej krásy tatranskej prírody, ale aj pracovitých rúk tunajších občanov. Jeho obrazy vynikajú harmóniou, súzvukom spätosti človeka s prírodou. Medzi štôlanmi sa tiež nájdu občania, ktorí sa venujú háčkovaniu, maľovaniu veľkonočných vajíčok alebo rezbárstvu. V súčasnosti má obec približne 550 obyvateľov. Popri klasickej drevenej architektúre sa vynímajú moderné rodinné domy a bytovky s príznačnými názvami Solisko, Končistá, Kriváň. Táto novodobá výstavba poskytuje priestranné a slnkom presvietené ubytovanie v zátiši Tatier mnohým mladým rodinám. Práve o to, aby tí najmenší, ich rodičia, ale aj tí skôr narodení mali v štôle všetko, čo k svojmu spokojnému životu potrebujú, sa stará obecný úrad so svojím poslaneckým zborom, ktorému v týchto rokoch velí starosta pán Štefan Rusnák. Súčasťou obecného úradu je pošta s nepostrádateľným telefónnym automatom. Stredobodom záujmu obce je výchova a vzdelávanie tých najmenších, budúcej generácie štôlanov. Práve pre nich je stále k dispozícii útulná škôlka, preplnená nielen hračkami, ale predovšetkým láskavým, materinským srdcom učiteliek. Vnímavý, detskými očkami vypracovaný interiér, ale aj dobrá a výživná kuchyňa či pohodlná spálňa, to všetko je zárukou, že tieto detičky sú lákavou formou vier starostlivo pripravované na svoje prvé školské krôčiky. Pravidelné prechádzky na sviežom tatranskom vzduchu utvrdia zdravie a pohodu všetkých ratolestí. Aj o šport a zábavu je v tejto malebnej dedinke postarané. Pre športuchtivých občanov obce aj návštevníkov je vždy prichystané futbalové ihrisko. No a v zime sa každý môže do sýtosti vyšantiť na trblietajúcom sa klzisku. Pýchou obce je miestny dobrovoľný požiarny zbor. Požiarna zbrojnica nikdy nezýva prázdnotou, a tak nečudo, že hasiči zo štôly sa za svoju dlhodobú nezištnú činnosť môžu pochváliť mnohými oceneniami, zdobiacimi ich vitríny.
Jednou z atrakcií a súčasne aj historických pamiatok obce je vojenský cintorín, na ktorom sa nachádza 309 hrobov padlých vojakov Sovietskeho zväzu, Československej armády a taktiež sú tu pochovaní ranení vojaci zo sanatória vo Vyšných Hágoch. Tento cintorín bol dvakrát renovovaný, naposledy v rokoch 1988 až 90. Plastika pri vstupe na cintorín bola osadená v novembri roku 1999. Spomienku na krušné časy druhej svetovej vojny môžeme vidieť aj priamo v obci v podobe pamätnej tabule venovanej doktorovi Ladislavovi Dindovi. Hneď vedľa vojenského cintorína sa začína relaxačno-náučný chodník, ktorý vás úchvatnou prírodnou scenériou Tatranského národného parku privedie k mnohým tajúplným zákutiam Tatier. Trasa chodníka je vyznačená bielo-modrou farbou, pričom prechádzka trvá približne 2 hodiny. Chodníkom sa od rekreačných chát cez lesné čistinky dostaneme až k rieke Poprad, Jánošíkovým vodopádom, do údolia Lásky či k prekrásnemu výhľadu na masív Vysokých Tatier. Štôla a jej okolie sú nádherné v každom ročnom období. V zime nás privítala rozprávkovo krásna krajina, ponúkajúca mnohostranné športové vyžitie. Priamo zo Štôle sa môžeme pripojiť na jeden z mnohých bežeckých okruhov, ktoré nás povedú očarujúcou krajinou Vyšných Hágov, Nového Smokovca, Gerlachova, Novej Lesnej či ďalších malebných obcí a údolí. Neďaleké lyžiarske strediská sú priam bonanzov zimných radovánok a utešených pohľadov. Nespočetné lyžiarske svahy, vleky, lanovky, ale tiež možnosť turistiky, skialpinizmu či paraglidingu priťahujú do týchto končín množstvo aj tých najnáročnejších dovolenkárov a športovcov. Čo by kameňom dohodil, je vychýrené Štrbské pleso, ligotajúce sa Popradské pleso, malebná Lopušná dolina a tiež ďalšie športovcami a milovníkmi prírody vyhľadávané strediská. Práve pre nich sú v obci Štôla vytvorené tie najoptimálnejšie podmienky z hľadiska ubytovania a služieb. Miestnou komunikáciou sa dostaneme až k rekreačným chatám zasadeným do romantického prostredia v lone Tatranských výšin. Priamo v obci je na porúdzi množstvo liricky pôsobiacich chát a zariadení, ponúkajúcich rozmanité možnosti ubytovania a občerstvenia. Obec Štôla je naozaj výborným hostiteľom a preto priamo v nej, ako aj v bližšom okolí, nie je núdza o strechu nad hlavou. K dispozícii je celý rad luxusných penziónov, poskytujúcich rozmanité služby,
ktoré uspokoja tak skromnejších turistov, ako aj náročnejších dovolenkárov. Obísť a poprezerať si všetky nie je v krátkom čase možné a preto do niektorých z nich zelenou škárou lístia aspoň nazrime. Medzi najznámejšie penzióny ponúkajúce aj reštauračné služby patrí penzión Slovenka. Reštaurácia s kapacitou 60 hostí poteší nielen svojim kreatívne riešeným interiérom, ktorému dominuje vždy ústretový bar, ale aj výbornou kuchyňou. Čo by ste povedali na výbornú pizzu? Pochutnať si na nej môžeme v príjemnom slnkom presvietenom prostredí terasy. Penzión Slovenka poskytuje ubytovanie v štýlových dvoj- alebo trojposteľových izbách. Krátka návšteva v obci Štôla a jej okolí končí. Nekončia však chvíle prinášajúce úchvatné pohľady, zdravé prostredie, históriu, kultúru a najmä výnimočnú pohostinnosť tunajšieho obyvateľstva. Chvíle, na ktoré budeme s láskou spomínať, chvíle, na ktoré sa budeme tešiť pri plánovaní našej budúcej dovolenky, ktorej trasa opäť povedie pod Tatranské štíty, do údolia snov, do obce Štôla.